Milí posluchači, je středa 14. srpna 2024 a já vám jako vždy ve středu, nebo téměř vždy, nabídnu nejdříve takovéto malé zpravodajské okénko na Slovensko. Miroslav Juriš si opět připravil nějaké zprávy ze současného dění. Samozřejmě celá ta situace, jak všichni víme, je ve vývoji. No a pak samozřejmě budou další zajímavosti, takže já vám přeji pěkný poslech. Leto letí horúcim tempom, je streda a tak opäť zo Slovenska prajem všetkým poslucháčom krásny letný deň. Pre súčasné Slovensko však naozaj platí veta, že zima sa opýta, čo si robil v lete. A to vďaka nie práve priateľským krokom nášho východného suseda Ukrajiny, hrozí po lete nedostatok pohonných hmôt, ako aj nedostatok plynu potrebného na vykurovanie v zimnom období. Okrem Slovenska čelí rovnakým problémom aj Maďarsko a Európska únia miesto toho, aby zasiahla v záujme svojich členských štátov, tak okato drží basu s Kyjevom, a to až do takej miery, že to vedie k názorom, že vláda v Kyjeve koná pri Kursku na základe požiadavky Bruselu. A celá tá záležitosť je spôsob, ako potrestať vládu tak v Bratislave, ako aj v Budapešti. Tie úvahy o tom, že ofenzíva u Kurska je konaná na tajnú žiadosť Bruselu a preto sa vedie práve v priestore mesta Sudža, sa objavuje nielen v alternatívnych médiách, ale je ju vidieť aj na výstupoch niektorých štandardných médií. V meste Sudža je totiž dôležitá infraštruktúra, ktorá umožňuje funkčnosť plynovodu, ktorým sa dopravuje plyn na Slovensko a do Maďarska. Pozrieme sa teda podrobnejšie na ukrajinskú ofenzívu, ktorá smeruje na pomerne riedko osídlenú časť Kurskej oblasti, ktorá vstúpi do dejín ako druhá bitva u Kurska. Aj keď vojenský to viac pripomína akési malé Ardeny z roku 1944. Prečo hovorím, že malé? Aj keď odhady počtov sa veľmi líšia, v ardenskej operácii sa zrazilo v súčte okolo 1 000 000 vojakov. V druhej bitve u Kurska tento počet ledva presahuje 20 000 vojakov. Útorok 6. augusta bolo vidieť, že na doteraz pokojnom úseku frontu sa niečo deje. Nočné ostreľovanie mesta Sudža sa ešte nevymykalo bežnej situácie na fronte, zranených bolo 5 civilistov, z toho 3 deti. Ráno však už bola aktivita ukrajinského delostrelectva a samovražedných dronov nebývale vysoká. Zároveň ešte v noci prekročili malé taktické skupiny ukrajinských vojsk štátnu hranicu. Cez deň bolo ešte ruské velenie pravdepodobne presvedčené, že pokus o prerazenie hranice nebol myslený až tak vážne a že ide len o manéver na odlákanie pozornosti od Donbasu a že miestne ruské jednotky situáciu zvládnu. Do bojov zasiahlo ruské letectvo a nízkoletiačke súčka 25 kráčiky, čo znamená havran v preklade, hádzali na ukrajinské formácie všetko, čo mali. Medzi tým sa ale už ozývali hlasy, že ruskí velitelia prekrášľujú situáciu a že je to oveľa vážnejšie, ako o nej oni referujú. V stredu 7. augusta bolo evakuované 5000-ové okresné mesto Sudža. Presne tá Sudža, kde je jediný hraničný bod prepravy plynu na Slovensko, pretože alternatívne potrubie cez ochranovku v Luganskej oblasti je už dlho uzavreté, čo je odôvodnené pôsobením sankcií. Ukrajinský postup pri Sudži však toho dňa nepresiahol 5 kilometrov. Ale taktické skupiny už nahradili dva obrnené prápory s výkonnou protivzdušnou obranou. A za nimi stála pripravená celá mechanizovaná brigáda. Vladimír Putin zvoláva o 13. hodine Bezpečnostnú radu štátu. Ale ani ukrajinským silám nejde všetko podľa plánu. Druhotriedne ruské jednotky kladú silný odpor, plus do toho šalie ruské letectvo. A ruské zálohy sa už pohli ku Kursku. Z druhej strany sa prisúvajú ukrajinské sily a v blízkosti v prielomu ich už môže byť okolo 10 000 počtom a navyše sú to na ukrajinské pomery nadštandardne vyzbrojené a vyzvyčené brigády. Okolo obeda dosiahol ukrajinský postup 10 km a mesto Sudža už čelí útoku z troch strán. Do plynovej stanice v Sudži údajne ustúpili ukrajinské oddiely, čo okamžite vyvolalo rast cien plynu. Uvádzajú to však len niektoré zdroje, iné zdroje túto informáciu o vstupe ukrajinských vojsk do plynovej stanice spochybňujú. Čo nespochybňujú, že v Sudži pokračujú tuhé boje a rovnako ako aj v 30 km na severozápad v vzdialenom Koreňeve, kde sa neskúsená jednotka ruských novobrancov
húževnate bráni ruskému útoku. Ruské velenie už berie situáciu vážne, o čom svedčí nebývale silné použitie balistických rakiet Iskander. Prichádzajú správy o blížiacich sa ruských posilách. V noci zažíva susedný ukrajinský región Sumy silné bombardovanie. Vo štvrtok 8. augusta už do bojov zasahujú ruské posily, ale často nekoordinované až chaoticky. Ukrajinský postup sa vďaka tomu spomaluje, ukrajinské straty narastajú a za 8. august sú v stovkách vojakov a v desiatkách obranených vozidiel denne. Predsunuté ukrajinské jednotky však boli spozorované pri obči Ivnica, 25 km na sever od stále brániacej sa Sudže. V priebehu dňa ich posilnila ukrajinská obrnená skupina. Medzi tým, do Kurskej oblasti už dorazili Wagnerovci a smerujú tam Čečenci. Ruskú obranu účinne vystužuje letectvo a klzavé bomby padajú na ciele v regióne Sumy, ako aj na ukrajinské formácie, ktoré už prekročili hranicu. Ukrajinská strana po celý čas druhej bitvy u Kurska sa snaží kontrolovať svojimi ťažkými dronmi, občas nejakou to balistickou raketou alebo vzlietne aj lietadlo, ale pomer síl vo vzduchu je neporovnateľný. Ukrajinci informujú, že zaregistrovali prílety rakiet, ktoré boli vyrobené v Severnej Kóreji. Večer sa ukrajinské formácie pokúsili obísť Sudžu zo severu a boje prebiehali v 5 km na severovýchod vzdialenej Martinovke. V priebehu dňa do Kurskej oblasti prichádza skúsená Donecká brigáda Piatnaška. Medzi ukrajinskými formáciami na druhej strane sú pozorovaní poľsky hovoriaci vojaci. V piatok 9. augusta ukrajinská ofenzíva takmer zastala. Vo veľkej miere sa o to pričinilo ruské letectvo, ktoré sa snaží nájsť a zničiť akékoľvek ukrajinské zálohy v Sumskej oblasti. Haduje desiatky ťažkých bomb denne. Ukrajinské letectvo sa snaží skromnými prostriedkami kontrolovať, ale zázračné F-16 sa na oblohe neobjavili. V sobotu 10. augusta už stratili na ukrajinskej strane optimizm. 20 000 ukrajinských občanov má byť nútené evakuovaných z pohraničných oblastí, predpokladá sa tam totiž ruský protiútok. Utečenci sú samozrejme aj na druhej strane, 76 000 ruských občanov bolo pred bojmi evakuovaní. Ruské vojska sa v ten deň konsolidovali, avšak ich koordinácia je ďaleko od tej, akú predvádzajú na východnom fronte v Donbase. Ukrajinské jednotky sa začínajú zakopávať v snahe udržať dobité územie. V nedeľu 11. augusta informoval veliteľ čečenských oddielov Alaudinov o úspechoch svojich jednotiek pri meste Sudža, kde bojujú vedľa elitnej 810. brigády sevastopolských mariňákov. Ťažké bombardovanie Sumskej oblasti ruským letectvom pokračuje. Pondelok 12. augusta bol v Sumskej oblasti vyhlásený mimoriadny nepretržitý odber krvi pre ukrajinských vojakov zranených v Kurskej oblasti. Útorok 13. augusta ruské síly pôsobia konsolidovanie a uplatňujú svoju palebnú prevahu. Sociálne siete sú zaplavené fotografiami rozbitej ukrajinskej techniky a padlých ukrajinských vojakov. Podľa tureckých zdrojov 80. ako aj 82. ukrajinská brigáda je tak bojmi pretrepaná, že ich velitelia požiadali o stiahnutie brigád na reorganizáciu a doplnenie, čo znamená, že stratili minimálne polovicu stavu. 14. augusta pokračuje ťažké bombardovanie regiónu Sumy. Ukrajinské síly ešte útočia severne od Korenevo, snažia sa vyrovnať front v smere Nalgov a postupujú samotnej Sudži. 80. ako aj 82. brigáda, presnejšie povedané to, čo z nich zostalo, je stiahnuté z frontu. Neviem ako 80., ale 82. sa stalo osudným stretnutie s elitnou 810. brigádou mariňákov zo Sevastopolu. Mohlo byť zámerom k nástupu na druhú bitvu Kurska snaha potrstať Roberta Fica a Viktora Orbána? Aj keď v súčasnom svete sa nedá vylúčiť nič, vyzerá to pomerne nepravdepodobné. Aj keď vedenie EÚ obok nenávidí a ako už mnohokrát to vedenie ukázalo predtým, že je schopné naozaj extra iracionálnych a seba poskúzujúcich krokov. Ukrajinské jednotky, hoc akokoľvek pre Ukrajinu vzácne a dobre vyzbrojené, nie sú v stave dostať sa ďalej ako kúsok za Sudžu. A pritom tak chýbajú na praskajúcom východnom fronte. Samozrejme v tejto chvíli na mieste vzdať hold majstrovstvu a odvahy ukrajinských vojakov, ktorí vzhľadom k podmienkám na tamojšom fronte v mnohých prípadoch dosiahli výsledok na hranici možností. Nie je to žiadna zmes švejkov a hajlujúcich tlkov, ako ich radi opisujú za druhou stranou frontu. Podľa uniknutých informácií bolo rozhodnutie vstúpiť do druhej bitvy u Kurska politickým rozhodnutím Zelenského administratívy, pričom armáda čítane vrchného veliteľa Sirského bola tvrdo proti. Čo motivovalo administratívu prezidenta Ukrajiny presadiť si svoj názor, o tom môžeme len konšpirovať. Možno rovnako ako Vardenák v roku 1944 bola tu viera vo vojenské šťastie, možno snaha mediálne prekryť postup ruských vojsk na Donbase, plus snaha
pozdvihnúť zjavne upadajúcu bojovú morálku a vieru vo víťazstvo na Ukrajine. Bolo reálne očakávať, že ruské velenie spanikária presunie jednotky z Donbasu ku Kursku a tým zastaví tamojšiu rozbiehajúcu sa ofenzívu. Áno, nejaké jednotky aj presunuté boli ako Piatnáška či Čečenci, ale ofenzíva na východe pokračuje nezmeneným tempom. Rovnako v pozadí mohol ťahať niekto za nitky, kto profitoval celosvetového okamžitého zdraženia plynu. S vysokou pravdepodobnosťou nemá druhá bitva u Kurska len jeden cieľ a preto je fakt konšpirácia hľadať jeden zámer, ktorý by k tomu celému viedol. Bol to asi zoznam očakávaných prínosov a áno, jednou odrážkou tam mohlo byť aj vystrašenie alebo nejaký mediálny tlak na neposlušných premiérov Fica a Orbána. Naznačuje to fakt, že v tomto smere vedú úvahy nielen alternatívne médiá, ale i progresívny mainstream. Pri eurohodnotovo uvedomelých spoluobčanoch a médiách ešte chvíľku ostaneme, pretože na Slovensku sa stupňuje tlak na odstúpenie národniarskej ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. Pustíme si teraz stanovisko ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej, ktoré bolo zverejnené na YouTube kanáli Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky včera 13. augusta. Vyhlásenia platformy Otvorená kultúra vyzerajú tak, ako by vznikali priamo na sekretariate strany PS. Tlačová konferencia Michala Šimečku a poslankyne Jaurovej, keď jasne hovorili o koordinácii krokov proti mne, to len potvrdzuje. Verejnosť systematicky manipulujú totálnou dehonestáciou mňa a kolegu Lukáša Machalu. Vôbec im neprekáža používať pritom klamstvá. A neprekáža to ani ľuďom z médií. Deklarujú, že sa boja o demokraciu, slobodu, odbornosť, transparentnosť, nezávislosť a podobne. Teda o všetko to, čo my plne rešpektujeme vo svojej práci od vstupu do vlády po demokratických parlamentných voľbách. Snažia sa stavať do pozície ochrancov kultúry a záujmov občanov. Pritom je evidentné, že ich jediným cieľom je udržať doslova zabetonovaných svojich ľudí v rôznych fondoch, kde rozdeľujú desiatky miliónov eur. Veľmi dobre to pred pár hodinami popísal úspešný spisovateľ Jozef Banáš. Žiadal o podporu na svoju knihu o Aurelovi Stodolovi. Celkom dvakrát. Nedali mu nič, ale ako sa ukázalo, z 19 podporených projektov bolo 18 rozhodnutí politických. Vážení priaznivci platformy Otvorená kultúra a PS, skúste si namiesto organizovania výziev a urážania zistiť, v koľkých hodnotiacich komisiách vo vraj nezávislom fonde na podporu umenia je nanominovaná a zabetónovaná vaša líderka a poslankyňa Zora Jaurová. Najskôr pôsobila v najvyššom orgáne Rade fondu a v súčasnosti hodnotí projekty v dvoch komisiách. Naposledy sa dala do jednej z nich nanominovať už ako poslankyňa Národnej rady v marci tohto roku. Žiadny koaličný poslanec v žiadnej hodnotiacej komisii Fondu na podporu umenia nie je. Len jednou vetou sa vyjadrím k Maciovi Drličkovi. Vážený pán Drlička, vyprosujem si, aby ste nás vy a vaši kamaráti označovali ako homofóbov, neschopákov či klérofašistické štruktúry. Zobrali vám hráčku a tak kopete okolo seba. Aby to bolo jasné, tu vôbec nejde o Matia Drličku, ani o Alexandru Kusu, ani o ich funkcie. Veľmi ľahko sa to dalo pochopiť v okamihu, keď progresívci Šimečka, Jaurová, Plaváková a ďalší začali vyslovovať obavy o koalíciu. Pretože vraj ministerstvo kultúry odvolaním týchto dvoch najschopnejších manažérov ohrozuje nielen tieto erbové inštitúcie, ale aj celú kultúru, dokonca až celé Slovensko. A preto treba podľa nich začať a vytrvať s Majdanom, aj keď sú horúčaví. Presne o tomto je aj recyklovaná petícia namierená proti mne. Upozorňujete na kompetentnú kamarátku Skice, ktorá je v Bibiane. Tá vám prekáža, ale neprekáža vám kusej konflikt záujmov s jej otcom, kde visia 2 milióny eur. Mám niekoľko otázok pre signatárov a organizátorov Šútovca, Fialovú, Hvoreckého, Stankého a ďalších. Verejne sa pýtam, kedy som používala slovník neonacistu alebo fašistky. Akých ľudí z kultúrnej a umeleckej komunity som a kedy presne šikanovala. Vymenujte mi prosím, s ktorými predstaviteľmi vediem otvorenú vojnu
a pán Stanke, pani Fialová, vysvetlite mi, ako ochromujem vitalitu slovenskej kultúry. Ako napríklad ochromujem vašu vitalitu. Ďalšia otázka. Ako som politicky ovládla verejnoprávne fondy podporujúce kultúru, keď ich roky ovládala a z väčšej časti vlastne stále ovláda vaša poslankyňa za PS Jaurová a jej blízki ľudia? Ďalej, prečo ste, vážení herci, mlčali, keď Matovičová vláda, Pročko a progresívna ministerka vymieňali bez varovania a bez dôvodov stovky verejných funkcionárov? Prečo ste sa neozvali aspoň otvoreným listom alebo výzvou? Prečo ste vtedy neorganizovali masové demonstrácie? Vážené dámy, vážení páni, vážená verejnosť, prosím, nenechajte sebou manipulovať. Odpovedzte si len na niektorú z otázok, ktorú som položila, a zistíte, že týmto ľuďom vôbec nejde o drličku, kusu alebo o otvorenú kultúru. Ich zámerom je so Šimečkom, Grelingom a s médiami vyvolať nikdy nekončiaci Majdan, opäť šíriť nenávisť, prípadne opäť vyburcovať ďalšieho chorého človeka k nejakému epickému činu. A akákoľvek činnosť Šimkovičovej, Machalu a ďalších spolupracovníkov, aj keď je v súlade so zákonom, je pre nich ako červené súkno. Cítiť z nich až neskutočnú hystériu, keď upotení na tlačovkách presvedčajú ľudí, že oni jediní majú pravdu a oni sú tí spravodliví. Verte mi, nie sú. Záverom už len pripomeniem. My sme boli zvolení v demokratických voľbách a to je demokracia. Či demokracia je to len vtedy, keď sa podvolíme tomu, čo chcete vy? A na záver si prečítame povolania, ktoré uvádzajú signatári jednej z tých petícií. Je to z facebookovej stránky postbellum.sk, príbeh 20. storočia, ak by si chcel niekto overiť. A idem teda čítať tie povolania, tak dám tak prvých 20, bez toho, že by som nejaké vynechal. Poetka, výkonná riaditeľka dobrovoľníckeho centra, právnička, výkonná riaditeľka mimovládky, režisér, riaditeľ kina, fundraiserka, občianska aktivistka, sochárka, knihovnička, etnologička, správca mimovládky, kultúrne centrum, podnikateľka, sociológ, pedagóg, bývalý diplomat a poradca prezidenta, sociologička, výkonná riaditeľka mimovládky, editorka denník N, občianska iniciatíva, učiteľ, občiansky aktivista, historička, analytika, občiansky aktivista, výkonná riaditeľka mimovládky, aktivista, dizajner, predseda kolegia mimovládky, koordinátorka mimovládky, politológ, člen občianskeho združenia, programová riaditeľka mimovládky, vedecký pracovník, aktivista v mimovládke, občiansky aktivista, riaditeľ mimovládky, filmár, publicistka, environmentalista, odborník na vzdelávanie, výtvarná pedagogička, speváčka. A tak s nesným vstupom do sveta pracovných pozícií, bez ktorých by sme to moderné Slovensko naozaj nevybudovali, sa lúči Miro Juriš. No a nyní se přesuneme k nám do České republiky, podíváme se, co zde vyšlo, dívám se do parlamentních listů a zde právě dnes, 14.8.2024, je článek od Jiřího Kobzy, SPD, ideální nástroj, jak rozbít poslední vzpůrný zbytek V4, takže to je nadpis a máme zde Perex, komentář na svém veřejném facebookovém profilu k možnosti tranzitu plynu, plynovody na našem území, takže vidíte, že se to celkem dobře hodí i k tomu, co mimo jiné ve svém příspěvku říkal předtím Miroslav Juriš, který na téma tohoto typu začal. Takže nyní čtu článek, který z facebookového profilu Jiřího Kobzy převzali parlamentní listy. V pondělí 12.8.2024 probírali v ČT24 možnost, že by díky omezení tranzitu zemního plynu přes Ukrajinu mohlo dojít k tomu, že by plynovody na našem území sloužily k tranzitu demokratizovaného plynu,
ze západu na východ. Já si to překládám tak, že v tom případě bude Německo a Francie, tedy vlastně vedení EU, prostřednictvím naší vlády vydírat Maďary a Slováky v případě, že by byli neposlušní, například nechtěli pustit zpátky Soroše a jeho neziskovou Komarilu. Ideální nástroj, jak rozbít poslední vzpůrný zbytek V4 a pro mne potvrzení správnosti a obrovského vizionářství Viktora Orbána s jeho myšlenkou spolku suverénních států střední a východní Evropy. Bohužel, pro naši zaprodanou vládu je to ohromná příležitost se zavděčit svým západním mocipánům a nadělat nejenom u nás, ale i v celé střední Evropě spoustu zla, než je, jak upřímně doufám, voliči pošlou do zapomnění i s celými jejich partajemi. Takže to byl velice zajímavý odkaz Jiřího Kobzy. No a když už jsme u toho SPD, tak ještě se k energiím vyjádřil dnes na svém YouTubeovém profilu Tomio Okamura, předseda SPD. Nyní vám pustím tento převzatý pořad. To jsou zase novinky. Fialová vláda žene lidi do energetické chudoby a další zdražování se připravuje. Hnutí SPD ví, jak zajistit levné energie. Čím dál více českých domácností se propadá do energetické chudoby. Zatímco v roce 2020 energetické chudobě čelilo 770 tisíc občanů, a to už je opravdu hodně, tak v roce 2023 se tento počet prakticky zdvojnásobil. V energetické chudobě se nachází 1,3 milionu lidí ve zhruba 700 tisících domácnostech. Co to znamená energetická chudoba? To znamená, že si třeba nemůžou zatopit tolik, kolik potřebují. V extrémní energetické chudobě prakticky živoří 440 tisíc lidí, přičemž nejhůře jsou na tom rodiče samoživitelé s dětmi a seniori. Tyto údaje vyplývají z analýzy Ministerstva práce a sociální věcí, což samo o sobě docela tristní, že úředníci, státní úředníci ministerstva připravili správnou analýzu, ale to ministerstvo, ministr práce sociální věcí Marian Jurečka z KDU, ČSL a Fialova vláda, kteří ministerstvo vedou, situaci absolutně ignorují a odmítají to řešit. Protože pro ně je na prvním místě Ukrajina a Ukrajinci. A to je opravdu tristní situace. Důvodem tohoto stavu jsou enormně vysoké ceny energií a také dlouhotrvající pokles reálných mest a reálných důchodů. Přičemž obojí je zodpovědností Fialovy vlády. Bohužel v tomto ohledu lze očekávat další zhoršení situace, protože Ministerstvo průmyslu a obchodu pod vedením ministra Síkely z hnutí STAN aktuálně navrhuje zvýšení poplatků za činnost energetického regulačního úřadu, tedy jinými slovy další zdražení regulované složky elektřiny a plynu. Vládní politika, která žene statisíce našich slušných a pracujících občanů do energetické chudoby, je odsouzeníhodná a pro hnutí SPD samozřejmě zcela nepřijatelná. Dlouhodobý recept hnutí SPD na cenově dostupné energie je známý a jasný, ale potřebujeme být ve vládě, abychom ho mohli realizovat. Přijďte proto k volbám a podpořte SPD. A teď konkrétně k tomu řešení. Zastropovat ceny elektřiny nejprve přímo u jejich výrobců a následně také i u dodavatelů. Ve prospěch koncových zákazníků. A dále také převzetí zodpovědnosti státu za výrobu, cenotvorbu a distribuci elektřiny prostřednictvím 100% státního vlastnictví našeho klíčového producenta elektřiny, společnosti ČEZ.